Čaute dámy a páni, dneska vás vítam u môjho prvého videa. Áno, správne počujete, u môjho prvého videa, pretože ste možno zvyknutí, že v mojich starých videách som hovoril, že vítajte u ďalšieho videa, že vás proste vítam u ďalšieho videa. Lenže dneska sa to zmenilo, pretože mám nový kanál. Na tomto kanáli budem natáčať hlavne Brawl Stars a ostatné také proste hry. Som iba chcel povedať, že prečo som si zmazal starý kanál. Je to z toho dôvodu, že síce mal som tam 5800 odberateľov, ale ja som proste chcel natáčať videá. Keď som aj natáčal videá, aj boli dobre zostrihané podľa mňa, tak nemali to pozrieť, pretože nikto ma zo starého kanálu neodoberal, ako Slovák alebo Čech, čiže nemal som takých tých stálych fanúšikov, čo proste stále sú na mojom kanáli. No tak som sa rozhodol zmazať kanál a previesť ako keby ten algoritmus do nového. Takže dnes, takže budem v podstate natáčať Brawl Stars. By som chcel sa proste zameriť na taký content akože Brawl Stars teraz. Hlavne hry budem natáčať, ale teraz by som proste chcel Brawl Stars natáčať. Tento začiatok je taký troška taký tichý, by som to nazval, ale v ďalších videách už by to... Ja som blbec. V ďalších videách už by to teda malo byť v pohode, takže... dneska to bude také informačné video, taký normálny gameplay by som dal a chcel by som zároveň pušnúť 35400 trofejí. Kamo, jak sa tu zmenil ten trophy row úplne, what? 25. oktobra je Brawl Talk, to je sobota a tým pádom je nový update. Ten update, to čo je tam za meno? Kamo, to som radšej musel vymazať, lebo to není family friendly. Takže proste bude teda nový update a v tom novom update by malo byť Brawl Stars. Nová spolupráca so Stranger Things, proste bude to úplne iné, ja neviem, ja dúfam, že pridajú nejaké boxy, alebo ja neviem, aby... Podľa mňa kámo, ešte, že zomrel ten typek, lebo to meno by som neprežil, keby som proti ňom fightil. Mám botov! Aha, tak to je dobré. Tak počkaj, tak to meno potom je family friend. A dobre, radšej to dám pre... takže uvidíme, že čo sa prinesie. Brawl Stars určite teraz začne, jak bude ten Stranger Things update, tak Brawl Stars bude hrať určite viacej ľudí, pretože chápeš Stranger Things, takže musí to proste byť. Podľa mňa ako ten update bude celkom dobrý, určite napíšte do komentárov, že čo si vymyslíte, že bude dobré akože v tom update. Podľa mňa to bude... Prečo to sú také hnusné mená? Kamo, to čo je? Zvyk? Alebo je to nejaký trend, že si proste dávaš úplne blbé mená? Kamo, však ja som si dal normálne meno, aké mám v Minecrafte. Každopádne bude tu bývať asi aj Minecraft, ale neviem ešte ako. Budú tu hry ako Roblox, Minecraft možno a proste voľaké iné hry, ako dajme tomu, tu budú aj voľaké módy v Brawl Stars, že Nose Brawl a takéto. Nie, tu je ne, ja musím proste ten fight zmazať, alebo ja neviem, ja to proste zblúdujem, ja ho chcem zabiť, ja ho zabijem. Nezabijem, on mňa zabíja, ja ho zabijem, dobre, zabil som ho. Počkám, dokiaľ to zmysl, dobre. Kamo, prečo si tu všetci dávajú také špatné mená, to čo je? Takže keď idete v podstate na normálny Brawl Stars profil, tak vám tu vyskočí toto video. Obsaleda. Tak vám tu vyskočí toto video, kde je napísané, že Brawl Stars je ako keby, že sa prehodilo, že ide z hora nadol, že sa pretočilo, alebo jak to nazvať. Že poviem si to pozrieť. Máme tu Brawl Stars proste. Hej, máme tu Nitu, ten nový skin na Kenjiho, čo bude. Hej, Nita si privolala medveďa. Normálne padnú, hej. Bum. Bull ich dá teda dole. No a teraz tento záber, tak toto je tá hudba. Ja keď som toto videl, tak ja som si hovoril, že to není možné. Ja som si to stopol a ja, že to není možné. To není tá hudba. A
A potom tu na nás vyskočí toto. Proste máme to tu oficiálne Brawl Stars október 25. Stranger Things X Brawl Stars. A ako môžete vidieť, tak tuto dole tu máme že aj Netflix, čiže možno bude nejaký film, ja neviem. Normálne oficiálne toto všetko je oficiálne. A bude určite okolo toho veľa sneak peekov, ale ak sa môžete pozrieť, tak tuto môžeme vidieť Spike'a. Tuto máme Crow, to vyzerá byť. A tu vzadu môžeme vidieť Star Park, ale neviem, či je akože zničený, alebo jak to nazvať, proste vyzerá to divne, fakt. Hej, a tuto je asi... Proste to sú lepky, to nie je ani Crow, to sú proste dve lepky a tu je... No, vieš, aký Spike. Proste visí na stromčeku, hej, oddychuje na strome. Takže... Presne ak takto to bude vyzerať proste Brawl Stars 25. október. Húha. Určite budem o tom robiť video, takže sa máte na čo tešiť a ak sa vám toto video ľúbilo, tak nezabudnite dať like, odber a zvonček, aby ste podporili moju tvorbu. Dúfam, že dosiahneme 5 odberateľov, prosím. A vidíme sa u ďalšieho videa. Zatiaľ sa majte a čaute.